Panna Mária, prosím ťa, moja drahá matka, príď so svojím synom Ježišom Kristom ku mne. Príďte do mojho srdca, posvete ho, aby som posveteným srdcom utváral všetko tu na zemi, aby som posveteným srdcom miloval svojho spasiteľa. Príďte, lebo túžim potešovať Boha Otca, príďte ku mne, aby som bol Bohu na slávu a nebol nikomu na úpadok spásy, ale naopak, aby som všetkým dušiam prispel sebou a svojim dielom k ich, ako aj svojej spáse. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen.